Ahojte, ja vás srdečne zdravím na našom takom, dalo by sa povedať, že symbolickom 13. UX pive. A prečo je symbolické? Lebo presne, a tu na deň sme pred 5 rokmi, síce o poschodie vyššie, ale predstavili taký koncept košickej UX komunity pod názvom UX Košice. A ja sa veľmi teším, že keď sa pozriem teraz tuto na vás, až som mierne dojatá, až sa mi trasie hlas, že naozaj, keď vidím, ako sme sa rozrástli, tak je to úžasný pocit. No a ešte predtým, ako teda aj prejdeme k našej téme, k našim hosťom. Áno, dnes tu stojím sama, nebojte sa, moderátorská dvojica MC Peťo a Ľubica sa nerozpadla, ale dnes tu budeme mať trošku iné roli. No a ešte by som chcela veľmi pekne poďakovať našim partnerom, ktorí nám pomáhajú s organizáciou tohto eventu, aj celkovo s podporou UX Community, a to je v prvom rade Tatra banka, ale taktiež aj Globalogic, Tabačka, naši mediálni partneri Eastmac a Košice Go. A tento event sa organizuje aj spoločne s klastrom Košice IT Valley a so Slovenskou User Experience asociáciou, tzv. SUXA. Ďakujem pekne, potlesk. No a keďže som spomínala, že naše 13. UX pivo je symbolické, tak aj výber hostí bol symbolický. A ja sa veľmi teším, že tu môže medzi nami a tiež po 5 rokoch privítať Martina Krupu. Poď, Martin. Môžeš si zobrať aj vlastný mikrofón. Ja mám ružový, ty máš zelený. Dobrý večer. No a téma accessibility sa v našich končinách bude čoraz viac, bude sa teda o nej čoraz viac rozprávať, vzhľadom na to, že do júna roku 2025 by členské štáty Európskej únie mali prijať aj opatrenia na podporu práve prístupnosti v oblasti digitálnych produktov. A teda ja sa veľmi teším, teda Martin, že sa ty tejto téme venuješ. A ja ti už teda odovzdávam slovo a nechávam ti tému UX a seniory. Ďakujem, Ľubka, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ľubke, Peťovi, ďalším organizátorom. Za tých 5 rokov teda naozaj veľký kus roboty, komunita sa krásne rozrastá a teda je aj taký maličký darček, neviem, či teraz je priestor na darčeky. No dobre, tak potom tak neskôr. A ja si teda nachystám aj nejakú časomieru, aby som vás veľmi nepreháňal. Ľubka začala nejakým výnosom Európskej únie. To je tá nudnejšia stránka a ja som tým chcel skončiť, aby som vás nevyplašil. Téma je UX pre seniorov a ja väčšinu tých svojich prednášok a školení začínam tým, že zo svojej zbierky UX-ových takých failov, veci, ktoré nefungujú, ukazujem zo pár vecí. No a Šúty nám venoval, tuším, tak 3 vtipy a jeden z nich je tento, ja budem trošku tak na kraji, aby ste to videli. A to je, vidíte, z tej pandemickej doby, keď spustili konečne očkovanie a starý pán vraví svojej manželke, že hlúpe na tejto prihlasovacej hre je to, že každý má len jeden život. Hej? A ten problém bol v tom, že tá prvá fáza bola pre dôchodcov a podľa mňa žiaden dôchodca nebol schopný sa sám prihlásiť na to očkovanie. Hej? Kto to robil? My, ich deti samozrejme, hej, lebo ináč to nešlo. Takže tak by to nemalo byť. A ďalšia taká typická situácia, toto je chodník v Bratislave. Týmto smerom asi 100 metrov od ministerstva dopravy, týmto smerom asi 100 metrov od úradu vlády. A ja ten chodník som považoval za normálny, ja po ňom bežne chodím. A jedného dňa som išiel po tom chodníku a predo mnou išla taká pani
a v ľavej ruke mala na takom špeciálnom vodítku labradora a v pravej ruke mala takú bielu paličku a brutálne zakopla tuto. A ja som tak kúkal, som si povedal, že aha, tak toto nie je dobrý chodník. Hej. Že pre mňa je dobrý, ale pre ňu a pre kopec ďalších ľudí nie je dobrý. A tak som si spomenul na môj obľúbený chodník. Toto je moja prvá fotka UX Fail z roku 2008 a to je kúsok od našej firmy, ešte vtedy bol sneh v Bratislave. No a to je typická situácia. Sice chodník, ale uprostred chodníka je stĺp a na tom stĺpe ešte visí smetiak. Hej. To znamená, že neviete po tom chodníku, sami prejdete, ale už keď máte nejakú bedničku s vecami, máte mamu pod pazuchou, lebo potrebuje oporu, máte malé dieťa v ruke, jete na bicykli, na vozíku, sánky ťahate, tak vtedy ten chodník samozrejme nefunguje. Hej. No a potom taký posledný obrázok z jesene, hej, minulého roka, a vtedy som si povedal, že tej téme, lebo však prišlo práve tá informácia o tom, že jedného dňa to budeme musieť na poriadku tie veci, ale ja som to nechcel tak drsne povedať, tak som si povedal, že musíme to tak jemnejšie povedať, aby sme to začali robiť tak rozumne. No a toto bol jeden z tých obrázkov, ktorý ma k tomu primel. No a situácia na Obchodnej Bratislave. Tam je starší pán, hej, podľa toho trošku taký je ohnutý, už sivé vlasy, no a vyberá z bankomatu peniaze a vedľa neho je kto? Úradnička z tej banky. Hej. To znamená, že ten príbeh je asi nasledovný, že prišiel pán do banky si vybrať hotovosť, pani za prepážkou mu povedala, že 10 eur to bude stáť a on povedal, že čo vám šíbe, a on povedal, však máte bankomatovú kartu, tak si to chodte vybrať. A on povedal asi, že ja s tými vašimi bankomatmi neviem robiť. A ona našťastie bola rozumná, takže vyšla s ním von. No a vybrala mu asi tie peniaze, pomohla mu to vybrať. Hej. No a ak toto je budúcnosť, tak to je dobrá vec, len neviem, či máme toľko ľudí, aby každému staršiemu človeku mohli asistovať. Takže myslím, že tie technológie musíme robiť tak, aby tí ľudia s tým vedeli robiť jednoducho. No a toto je už z tej istej doby, toto sú smartfóny mojich kamarátov. A ja keď som zistil, jak majú zväčšené písmenka na tých mobiloch, tak som si povedal, že fíha, že už ja sa pomaličky blížim do toho seniorského veku. A už vám je jasné, že keď niekto má takto zväčšené písmenka, tak už tie interfejsy, ktoré tam robíme, tak už na to musia myslieť, hej. Lebo, pardon, ja to trošku zavadzam. Takže poďme postupne. Ja som zo pár príkladov povedal. Ja si myslím, že treba vždy aj nejaké pojmy si trošku vyjasniť. A tie dva pojmy, ktoré trošku sú tam zastreté. Jeden, ktorý robíme doteraz bežne, usability, použiteľnosť, a druhý je prístupnosť. Vie mi niekto pomôcť tým, že aký medzi tým vzťah, rozdiel? Accessibility versus usability. Hanbí sa každý. Kto sa nehambí? Dobre, ja rovno preskočím. Sládik, ja si myslím, že viete, o čo ide. My sme s kolegami nad tým rozumeli, som si povedal, že vlastne prístupnosť je použiteľnosť pre všetkých. Hej? To znamená, že to, o čo sa snažíme, keď robíme nejaké digitálne produkty, tak my sa snažíme, aby boli dobré pre nejakú cieľovku, a tá prístupnosť hovorí o tom, že okrem tej cieľovky, alebo aj v rámci tej cieľovky, my o tom ani veľmi nevieme, už sú ľudia také tie okrajové skupiny, hej, ktoré doteraz sme nejak zaznávali trošku, a ja sa vám snažím teraz trošku porozprávať o tom, že oni nie sú okrajové a že čoskoro mnohí z nás už budú súčasťou tých okrajových skupín. Takže ak chceme niečo urobiť prístupne, tak to musíme urobiť naozaj použiteľne pre všetkých, a ten benefit potom samozrejme majú z toho všetci. Trošku teraz budeme ešte porozprávať o tom, že aj ja, jak som sa k tomu dostal, lebo pre mňa, my tú tému vlastne prístupnosti alebo accessibility v UI 42, ja som preskočil úvod, lebo nemám čas na úvod o firme, ale robíme možno dlhšie než usability, hej? Lebo existuje nejaký výnos na Slovensku, teda nejaký zákon, podľa ktorého všetky vlastne weby, informačné systémy, ktoré sú platené zo štátnych peňazí, teda z našich samozrejme. To znamená, či už sú to nejaké školské weby, krajské weby, alebo teda nejaké štátne, tak musia spĺňať a musia byť accessible. Hej, na to tam sú nejaké pravidlá. Takže to sme sa snažili o to, ale stále sme to brali tak, že to je len nejaká povinnosť a vlastne to riešime a teraz prepáčte, trošku to preženiem nepekne, že pre nejakých slepcov, hej, ktorých je strašne málo. Ale postupne sme zistili, že to tak nie je. Hej. Akože ruku hore, kto pozná niekoho nevidomého alebo slabozrakého. Hej, akože málo rúk, hej. A teraz povedzte mi, kto pozná ľudí, ktorí nevedia čítať na blízko už, hej. Alebo nepočujú poriadne, hej.
alebo už tá pamäť im trošku zlyháva. Hej, každý z nás takého niekoho pozná. Hej. A to je ten princíp, že naozaj to disability, alebo ten nejaké handicapy, alebo nejaké zdravotné znevýhodnenia, to nie sú to, kvôli čomu máme robiť veci prístupné. Hej. To spektrum je širšie a od Microsoftu vyšiel taký pekný obrázok, kde ten prvý stĺpec je o tom, to je tá permanentná, tá trvalá nejaká indispozícia alebo nejaké znevýhodnenie. Hej, to znamená naozaj poriadne nevidím. Hej, tých slepých ľudí je v skutočnosti veľmi málo. Hej, to spektrum tej slabozrakosti je veľmi široké. Hej, ale to je to, čo máme na mysli. Ale keď zoberieme, to znamená, že to je ten druhý riadok, ale tých ľudí, ktorí už majú, dajme tomu, nejaký šedý zákal, hej, tých už je podstatne viacej. Hej, a to je to dočasné nejaké znevýhodnenie. A potom v tom poslednom stĺpci je to, že to sa môže stať každému, lebo existuje takéto situačné znevýhodnenie. Hej, idete v aute, ja neviem, teraz na tých displejoch už si musíte, dajme tomu, stišovať alebo pridávať zvuk, hej, pozriete na ten displej svieti slnko a ste v keli, hej, môžete havarovať, keď to preženiem, hej. To znamená, že ten problém s tým zrakom môže mať hocikto z nás, hej. Hore prvé je teda motorika, alebo teda touch, to znamená, že ľudia bez ruky, hej, tuto v vedľajšej krajine s tým budú mať podľa mňa veľký problém, žiaľ. Ale aj nám sa to môže stať, lebo kľudne môžete si zlomiť ruku a keď si zlomíte tú svoju prioritnú ruku, tak máte problém. Ja si pamätám, keď som išiel po Kozej Bratislave, proti mne išiel Juraj Novota, ten režisér tých Ružových snov a mal obidve ruky takto v sádre a tak na ňu kúkali s manželkou, sme začali rehotať, sme si predstavili, že ten nemôže, že nič. Hej. A to je presne tá situácia, do ktorej sa hocikto z nás môže dostať. Hej, a my sme aj s Peťom rozmýšľali, že nejaké cvičenia tu spravíme, ale toto nie je workshop. Ale jedno takéto cvičenie si môžete vyskúšať, že zoberte si mobil a povedzte si, že teraz počas tohto dnešného večera nebudete ten mobil používať svojou prioritnou rukou, hej. Skúste si ho preložiť do tej druhej ruky, hej. A skúste ho vládať. Hej. Také jednoduché veci najprv, ja neviem, čo si len tak pozrieť, potom skúste poslať nejaké peniaze na nejaký iný účet lavačkou a zo pár ďalších vecí a zistíte, že to nie je také jednoduché. Hej. A čím zložitejšie operácie, tým je to komplikovanejšie. A to isté samozrejme platí aj, dajme tomu, pre sluch. Hej. Toto je ešte dobrá miestnosť s dobrou akustikou, hej. Ale tušíte, že sú priestory, ktorých jednoducho ľudia, ktorí si myslia, že dobre počujú, tak zrazu dobre nepočujú a tak ďalej. Takže to disability nie je vec, ktorá sa týka ľudí, ktorí sú niekde mimo nás, ale môže sa týkať aj nás. A teraz chcem povedať to, že keď niečo spravíme, teda ešte taký maličký momentík, že keď niečo spravíme, lebo tento chodník možno viacerí považujeme, že je dobrý, poviem, že pre slepcov, hej. Ale v skutočnosti nie je dobrý len pre slepcov, je dobrý pre vozičkárov, hej. A tých vozičkárov vidíme málo v meste, lebo oni nemajú kadeľ chodiť, hej. Oni naozaj sú len sedia doma. Je dobrý pre rodičov s kočíkmi, bicyklistov, skaterov a tak ďalej, hej. Ten priestor je široký. No a ja som si teda z toho spektra vybral seniorov ako tú skupinu, na ktorej podľa mňa sa to dobre vie vysvetliť. A my UX-áci máme radi slovo empatizácia, tak ja si myslím, že je dobré to robiť pre tých seniorov, lebo tých máme okolo seba veľa. Ja si myslím, že každý z nás ich má doma, v susedstve a tak ďalej. A tým pádom sa ľahko empatizuje, lebo musíme robiť nejaký výskum, hej. A výskum so slepými ľuďmi budeme robiť ťažko, lebo ich ťažko budeme hľadať, hej. Ale tých seniorov máme všade, takže preto som si myslel, že to je dobrá vzorka, lebo je to dobrý tréning, či už pre mladých UX-ákov, alebo pre hocikoho. Hej. Takže to je prvý moment, že prečo tí seniori. Druhý moment je, že tá populácia starne. Hej. Ja mám tento rok 54, hej. O 10 rokov už budem. Tá hranica tých seniorov je zhruba niekde 60, niekde 65 rokov. Hej. To znamená, že toto čaká každého z nás. A je dobré, kto už ten svet má tým seniorom nachystať, než my sami sebe. Hej. Rozumiete? To znamená, že to je podľa mňa pre mňa, že musíme ten svet, ten digitálny sa nachystať, aby keď budeme seniori, a to už jedno, čo budeme doma, ja si myslím, že väčšina z nás bude pracovať v tom seniorskom veku, či už chceme, alebo nechceme, tak nachystajme si tie interfejsy, aby boli dobré. No je to vlastne ekonomická príležitosť, hej, lebo keď sa pozrieme na to z pohľadu nejakého e-shopu, nejakého biznisu, tak čím viacej ľudí to vie používať, tak tým lepšie. Hej. A verte, že aj v tejto chvíli
trošku preženiem, ale myslím, že nebudem si vymýšľať, že aj v rómskych osadách sedia dôchodcovia so smartfónmi na internete v tejto chvíli. Hej? Akože, takže to neznamená, nehovorím len o bohatých ľuďoch. Takže nebudeme toto čítať, naozaj počet ľudí na 65 v Amerike vo vyspelom svete rastie, spolu s nimi samozrejme rastú, alebo sú tam ľudia, ktorí sú bohatší, majú tablety a tak ďalej a tak ďalej. Ja som bol teraz u rodičov tu na východe 10 dní, takže som čítal aj tlačené noviny a tu mám také dva výstrižky. Koľko nás je na Slovensku? Znamená, na Slovensku tá aktuálna štatistika je taká, že na tých ľudí vo vyššom veku nad 60 rokov je štvrtina. To je veľa, nie? Ďalšie číslo veľmi zaujímavé podľa mňa, to je čistá strata aktívnej pracovnej sily. To znamená, že koľko ľudí odišlo, prestalo pracovať a koľko začalo pracovať. A u nás je to číslo záporné, hej, to znamená, že viacej ľudí prestalo, než začalo, hej. A toto sa ťažko zvráti, to znamená, čo to znamená pre nás a pre naše UX, pre seniorov, no naozaj tie technológie musíme pre ne chystať, lebo v robote, keď si chystáte nejakú internú apku, ktorá bude vydržiť takých 10 rokov, tak je možné, že ju budete používať už keď nebudete poriadne možno ani vidieť a tak ďalej, hej. Takže chystajme si to pre seba. A ďalší, taký a už posledný graf, ten problém s nejakou disability začínajú mať ľudia od 45 rokov cca, alebo niekto povie, že od 40, hej. Takže a toto celé, keď sme si tak prešli, tak sme si povedali, že poďme sa na to pozrieť pohľadu toho, s čím majú tí seniori problém. A teda jedna vec je zrakový problém. A ten zrakový problém nezačína v seniorskom veku, začína to v 40-ke, hej. To znamená, to sú tie krátke ruky, hej. Väčšina tých po 40-ke ľudí ešte vie čítať takto a potom príde ten moment, keď už tá ruka je krátka a potom idú do tej drogerie, do Teska, tam si kúpia prvé okuliare a potom si kúpujú druhé, tretie, potom majú všade, moja manželka má asi 6 okuliary, hej. A to je len taká typická vec, po 40-ke to čaká každého a preto potrebujete si zväčšovať tie písmenka na tých smartfónoch a tak ďalej. Po 65-ke príde katarakt, čiže šedý zákal v polovici populácie, hej. Niekto si ho nechá spraviť, niekto si ho nenechá. Farby sú úplne v keli, ak si to necháte spraviť. Ďalšia vec je motorika, hej. Artritída, jednoducho už neviete tú myšku poriadne ovládať. Ten trackpad na laptope, to už nejde, hej, poriadne ovládať, hej. Touch je dobrý na iPade, ale musí tá aplikácia byť dobre spravená, aby tam neboli tie maličké miestečka, na ktoré máte klikať, hej. Veľký problém je pamäť, hej. To znamená, že ten copy-paste, ktorý teraz bežne robíte, prečítate 9-ciferné číslo, zapamätáte si ho, potom ho prepíšete, tak toto už začína byť problém v tom vyššom veku, tento copy-paste taký. A vôbec, a to je dôležitá vec, lebo to súvisí samozrejme s navigáciou na webe, s porovnávaním, hej. To znamená, že ťažko si niečo budete porovnávať, keď si neviete zapamätať nejaké parametre niečoho. Ten information processing je naozaj pomalší, hej. Tí ľudia sú inteligentní, šikovní, ale sú pomalší, hej. Všetci budeme pomalší. A ešte tu nemám sluch, hej. To je ďalšia z tých vecí, ktorá sa naozaj... Vyzerá tak, aj zhrození ste. Čo nás čaká? No je to tak, no. Takže žiadna... Ale keď si ten svet teraz dobre nachystáme, tak potom to bude jednoduchšie. No a zistenia z výskumu. No a ja som teda chcel trošku, ale ja mám taký pocit, že ohľadom tých seniorov, už keď pre nich chceme niečo robiť, tak tam vládne pomerne veľa všelijakých klíše. Tak ja som si povedal, že idem to trošku sa na to pozrieť, jak to s nimi naozaj vyzerá. A urobil som si také chvíľu rozhovory, chvíľu testovania, také typické otázky, že na čo používaš web, internet a tak ďalej. A potom aj nejaké úlohy, na dve som hrdý, ktoré som dal. Jedna je, že zistíte z dôveryhodných zdrojov, koľko je medveďov na Slovensku, lebo to je taká vážna téma. A potom ešte taká bratislavská úloha, ktorú som tam mal, že chystáte sa cez víkend na návštevu do Bratislavy autom a zistíte, kde môžete zaparkovať. My tam máme teraz tú novú parkovaciu politiku, ktorej celkom nerozumieme a koľko to bude stáť. Hej. A to je tiež akože zapeklitý. A myslím, že aj v Košiciach, nie. To nie je úplne jednoduché. No. A teraz vám trošku budem čítať, čo tí ľudia mi rozprávali, lebo podľa mňa je to zaujímavé. Takže toto bude zo pár slajdikov, ktoré vám prečítam. Hej. Takže
81-ročný pán, môj šéf, keď som bol ešte na Ústave informatiky číslo 242, robí s počítačmi od roku 79, hej, lebo to jedno z tých prvých klišé je také, že my ideme učiť starých ľudí, jak robiť s počítačmi, hej, to je nezmysel, akože oni to vedia robiť, hej. Oni majú iné problémy, než to, že by nevedeli, čo majú ako klikať, hej. A tie problémy súvisia s tým, čo som vám pred chvíľočkou ukazoval, hej. Takže na čo používaš web, internet? Hlavne čítam e-maily, čítam články, čo mi chodia mailom. Výhoda je to, že je to jednoduché, je tam len to, čo chcem. Novinky, denník N, odkedy má Enko neurálny hlas, tak to som s tým spokojný. Šútyho vtipy, internet banking Slovenskej sporiteľni, dosť často všeličo hľadám, kedy je niečo otvorené, dám listok so Zuzou, ChatGPT, ešte raz. 81-ročný pán sa rozpráva so ChatGPT, nazvali ju Zuza. Sa bavím, keď neviem, kde hľadať. Wikipedia, paradajky, kuchárske recepty, zomrela mu manželka, rezy stromov, online nákupy, potraviny, knihy, lieky samozrejme, komunikácia s infraštruktúrou, telekom, vodárne a tak ďalej. Hej. Na čo používaš smartfón, podcasty, počasie, nastavenie načúvacieho prístroja, SMS hlasom, to je paráda, SMS-ku som nadiktoval hlasom, WhatsApp mám rád, posielam tam výlučne hlasovky, dcera mi píše kapitálkami, čo sa číta horšie. Hej. To sú tie pozorovania, ktoré všetci, ktorí máte typografiu, viete, že kapitálky sú na nič, hej, ale tá celkové povedomie u ľudí je také, že dcera, a ja hovorím, že prečo jej nepovie, že nech to nerobí, keď ona si myslí, že to je lepšie. Hej. Takže, no a azbuka je úplne zlá, že to sa mu už naozaj zle číta. Hej. Ako si zmenil správanie svoje s tými digitálnymi technológiami za posledných 10 rokov? Neosvojujem si nové skily potrebné na nové veci, tie staré nestačia. Hej. Toto je veľmi dôležitá vec, to znamená, že my musíme byť veľmi opatrní v tých inováciách, lebo, a to súvisí presne s tou kôpkou tých vecí, jednoducho pamäťová záťaž, zrák, motorika, hej, a výsledok je ten, že jednoducho naozaj sa pomalšie učíte. Hej. To znamená, že tie interfejsy musia byť radšej tie konzervatívne. Menej píšem, slabší tréning. Isté som bol zručnejší v manuálnom ovládaní. Kedy prsty vedeli, kde je ktoré písmenko. Vôbec som to nemusel očami kontrolovať. To bola zručnosť, ktorú nepoužívaním strácame. Hej? Tiež smutné, Ľubka, ale je to tak. Až teraz, keď som sa pozrel lupou na klávesnicu, viem, že za sebou nasledujú D, F, G, H, J. Prsty, keď boli natrénované, tak to vedeli. Podcasty, tie miluje. No a toto je ten pán. Hej? To znamená, že on už má od 50-ky vážny zrakový problém. Lupa, smartfón, hej, ale v hlave to má úplne v poriadku. Akože keby sme vám neukážem tento obrázok a nepoviem, koľko má rokov, tak kľudne by to mohol byť Martin Krupa, hej. A toto je jeho setup doma, hej, to znamená, že obrovský monitor, laptop používa s trackpadom a vedľa toho klávesnica, hej. A toto je zaujímavé od týchto strel, lebo každý si vyrobí takéto prostredie svoje okolo seba. A to je až neopakovateľné, hej? Ale on je normálne skvelý chlapík, ktorému to úplne v hlave funguje a on si aj všetko pamätá, hej? Teraz, ďalší podobný, to znamená, že tým som len trošku chcel to klišé nabúrať, že tí starí ľudí treba učiť a tak ďalej. Oni majú iné problémy, oni majú čisto tie kognitívne a tie my musíme vyriešiť a potom bude všetko v poriadku. Neučme ich robiť teda s touchpadmi alebo s iPadmi. Takže moja svokra, to je ináč. Od 67. robí s počítačmi. Hej. Znovu, e-maily sú pre ne dôležitá vec, čítanie denníkov, internet banking, počúvanie správ, hry, nakupovanie. Hej. Ona, keď som tam bol, keď som sa s ňou rozprával, tak kúpila takú špeciálnu gumu na pilu, ona je teda nadšený stolár. Hej. A ja som obdivoval, že došla k tomu, lebo viete, vy keď máte, neviete, jak sa to volá, hej. A jej chvíľu trvalo, ale ona to vygooglila, jak sa to volá, kúpila si to a bol to nejaký čínsky e-shop, ona si počas toho nákupu vyrobila účet v PayPali a neviem, či jej to prišla tá guma doteraz, tak neviem. Odchody vlakov, samozrejme, počasie na Ventuska, informácie, weby má zorganizované v záložkách prehľadači Chrome, hej, dôležitá informácia. Na čo používa smartfón? WhatsApp musím s okuliarmi, ona je už po operácii kataraktu, hej. YouTube počúvam, M-Bank už len na mobile, hej, veľmi dobre správené, akože paketa, foťa, kalkulačka, telefonuje a SMS-ky cez starú Nokiu. Hej, to znamená, má smartfón, má iPad, má laptop, hej, ale telefonuje cez starú Nokiu. Hej. Veľmi málo ho používa. Ako si zmenila správanie? Ani neviem, ako sa mi podarilo nainštalovať M-Bank na mobil.
Chcela som čítačku QR kódov. Ona je maniak do QR kódov. Ona keď vidí QR kódy, všetky QR kódy skenuje a posiela peniaze, ne? Akože fakt maniak na to. Dosť dlho mi trvalo, kým som sa s tým skamarátila, hej, pomalý tréning a tak ďalej, ale teraz je to v pohode, absolútne, hej. Na počítači internet banking nepoužívam, hej. Aj tá paketa, to je dôležitá vec. Keď som si ju nainštalovala, tak mi robila dosť problémy, lebo som chcela prijať balík cez paketu a oni tam ako prvé majú odoslať balík. Až telefonicky som sa dozvedela, že dole v menu sú zásielky a tam to nájdem. Hej. To znamená, že paketa to nemá dobre spravené a ona tam volala. Ona strašne chcela tú paketu používať. Ona zavolala do tej pakety na nejaké, neviem, jak sa podarilo zohnať telefónne číslo a zistila to. Kým som sa obeznámila, aby som nespravila nejakú kravinu, tak to dlhšie trvá. Posledná vec napríklad dôležitá, samozrejme podcasty, hej, QR kódy, podcasty. Vadí mi, že tam je furt blablabla, tá konkrétna informácia blablabla sa stráti. Tým, že tí ľudia sú pomalší, tá koordinácia, to znamená, oni nechcú somariny, hej, v zmysle, že veľké texty, copywriting, hej, jednoduché body, priame, stručné. No a toto mám teda z tohto víkendu ešte také introspekcia od pána Gála, hej, starí ľudia nie sú sprostí, hej. A prečítam vám, čo o sebe ešte hovorí. Ako staré 79-ročný poznamenávam, deteriorizácia mozgu, to slovo skúste zopakovať, deteriorizácia, demencia sa začína už po 40-ke. U každého človeka je to trochu inak, samozrejme, ale začína sa vtedy. Hlupáctvo nesúvisí s vekom a nie je výsadou starých ľudí. Dôležitá. A na záver, a napokon chcem povedať, seniorská časť dnešného voličstva je rovnako pestrá ako generácia ich detí. Rovnako. Hej. A tým by som rád tento prieskum skončil a ešte sa chcem trošku ďalej posunúť, že naozaj tie klišé voči starším ľuďom akože záhodme, to je veľmi dôležitá vec, tie predsudky, stereotypy nepaušalizovať. Oni sú rovnakí ako hociaká iná generácia, ako hociaká iná partia ľudí. Hej. Čo ich odlišuje a čo nás bude odlišovať tiež, sú naozaj tie kognitívne, tie zmyslové problémy. Hej. Trochu pamäť, zrak, sluch, motorika. Hej. To je to, čo vnímate potom zvonku. Ale na to sa treba vykašľať a my UX-áci by sme mali byť prví, ktorí by sme s tým nemali mať problém. My by sme nemali mať problém empatizovať a zistiť, čo je za tým. A to, čo je za tým, je zaujímavé samozrejme. Takže na to my sme vybavení, to znamená, vieme, ako robiť user research. A ja vám poviem aj tú skrátku, čo sú samozrejme nejaké guideliny. A čo sa týka user researchu, tak zopár takých poznámok, ak sa do toho pustíte. Naše odporúčania, moje, a my sa to už dlho snažíme, hociaký produkt, keď robíte, ak to nie je teda nejaký špeciálny pre mladých ľudí v škole, hej, alebo niečo iné, ale ak máte nejaký produkt, ktorý je, poviem, že pre každého, tak tam zahrňte do toho určite aj nejakých seniorov. Hej, senior nad 65, nech máte istotu, že je naozajstný senior. To testovanie má zopár, alebo ten interview alebo rozhovor má zopár veci. Naozaj to súkromie je dôležitá vec. Veľmi často to musíte robiť u nich doma. Už kvôli tomu setupu, čo majú, nemôžete to robiť so svojím telefónom, so svojím laptopom a tak ďalej. Tým pádom je jasné, že už je problém s nahrávaním, takže môžete si nahrať akurát rozhovor. Ten si potom musíte prepísať a musíte byť strašne trpezliví. No a potom teda druhý spôsob, ako ten svet zlepšiť, lebo ja hovorím o tom, že ak to urobíme dobre pre seniorov, tak to urobíme dobre aj pre nás a pre všetkých. Hej. Nikto o nič nepríde. Dôležitá vec je, že robiť to, preto v roku 2025 má niečo platiť, dorábať niečo je vždy ťažšie, samozrejme, než to začať robiť na začiatku. Peťo bude teraz pekne rozprávať o tom, že tie základné stavebné kocky, ak sú nachystané, tak to máme jednoduchšie. A ja skúsim povedať zo pár princípov, ktoré títo páni, vlastne môj obľúbený Norman Nielsen, vyskúmali práve cez tieto rozhovory a cez testovania. A skúsim takých zopár top level, lebo oni sú vlastne, týkajú sa mnohých vecí a tam prejdeme na tú najnižšiu úroveň, ale ja cez to nebudem prechádzať, ja vám skúsim ukázať aspoň z tých top úrovňových tie dôležité začiatky. Hej, že vy to v tom základe na začiatku nesmiete pokašľať, lebo potom to už môžete mať perfektné batony, môžete mať perfektné select boxy a tak ďalej, ale už vám to nepomôže, keď ten princíp na začiatku nie je dobre urobený. Hej. Takže úplne na začiatku naozaj platí, že tú accessibility a čitateľnosť a teda prístupnosť musíte naozaj prioritizovať. Hej. Toto je akože fakt zlé. Hej. Akože, ak to tí ľudia nepoužívajú denne,
tak sa v tom nemôžu vyznať. Hej? Že takto nemôže v roku 2024 vyzerať solidný denník na Slovensku. Hej? Že... Obsah. To je asi jedna z tých, lebo to s tým trošku súvisí, čo ste videli teraz, jedna z tých kľúčových vecí, to znamená, že ten obsah musíte, a tu je o tom popísané veľa, naozaj po dobrom výskume s tými ľuďmi vymyslieť. Hej. Toto som si urobil ako taký príklad. Bratislavské Staré mesto má nejakú stránku pre seniorov, volá sa to Stále dobrý, to znamená, že taký marketingový, fajný názov, ale keď si pozeráte ten obsah, ja keď som si to pozeral, tak to sú typické klišé od dôchodcov. Hej. Dôchodcovia radi tancujú spoločenské tance, počúvajú vážnu hudbu, hrajú petang, lebo však tí starčekovia z Baskicka hrajú, ale oni tam v tom Baskicku ten petang hrajú od detstva. Hej, potom na staré kolena majú chuť sa doučiť nejaký jazyk. Hej. Ale ja už mám kamarátov dôchodcov a oni včera, keď sa dozvedeli, že tu bude AC/DC, tak sa bavili o tom, že či ideme na AC/DC do Viedne, alebo či ideme na AC/DC do Bratislavy. Hej. Akože oni chodia na týždňové bežkárske túry do Norska a to znamená, že to sú klišé, podľa mňa toto nefunguje, hej. Akože zo pár ľudí to môže osloviť, ale to sú vyhodené peniaze, to je zbytočná robota toto. Vy musíte, tí dôchodcovia sú pestrí a keď im chcete niečo takéto nachystať, tak to musíte samozrejme s nimi prejsť a zistiť, čo naozaj potrebujú, lebo toto podľa mňa neplatí. Page layout samozrejme musí byť jednoduchý, hej, kvôli tým dôvodom. Moja obľúbená nemocnica vo Vranove, teda kam chodím s rodičmi, 10 rokov tam neviem nájsť kontakt na chirurgickú ambulanciu. Hej. 3-krát prerobili ten web, pripievam, poviem, prečo to nevedie, ale to jednoducho, to nemôže takto fungovať. Akože, tako jedna vec, že mám problém so zdravotníctvom a druhá vec, akože nájsť na webe otváracie hodiny chirurgické ambulancie vo Vranove pre pána Jana. Hej. A možno aj dôchodca, toto je TPD, hej, landing page z TPD, no tak povedzte mi, koľko stojí tá práčka, ktorú si možno ten dôchodca chce kúpiť. Hej, ako ja sa z toho nechcem vysmievať, ale toto sú podľa mňa akože naozaj že zle urobené veci. A to je vy môžete mať všetky tie jednotlivé malé prvky toho interfejsu dobre vymyslené, ale keď ten princíp na neho zanedbáte, tak to takto dopadne. No a toto je potom ten obrázok, ten screenshot tej pakety, kde to, čo ma svokra mala kliknúť, však vy to asi všetci viete, tak tu je to dole, hej, lebo to je to najhlavnejšie, čo všetci ľudia chcú spraviť, chcú si vybrať balík, tak to je malá šedá ikonka dole a zvyšok obrazovky je o tom, posielajte balíky, ale to moja svokra nechce robiť, hej. A takýchto problémov je veľa. Samozrejme, veľkosť písma, hej, to je to, čo ste asi čakali, a kontrast. Tu mám len, no to je web, toto nie je nič iné, to znamená, že to je web, to je zásahový tým Medveďa Hnedého. A to znamená jednak veľkosť písma, kontrast, ten istý problém. A možno ešte vám ukážem, môžem ešte 5 minút? A toto je dobrý príklad, lebo toto je napríklad šírka textu. Hej. To znamená, že možno my sme zvyknutí, že takýto text je v pohode, široký, a ja vám teraz poviem, ako ten môj pán informatik, ako číta tento text. On si to nevie takto dostať na obrazovku celý text. Hej. To znamená, on číta text takto. Hej, to znamená, on prečíta tú ľavú časť textu z hora dole, toto vynechá, potom prejde sem a potom to číta takto z dola hore, čo je šialené, ale on má pamäť v poriadku, to znamená, on si to pamätá. Hej. A toto je akože zlý text, lebo to ani my nevieme udržať ten riadok. Hej. Hoci aký solidný denník, keď si pozriete, aj u nás, aj v zahraničí, tak jednoducho musí to byť zalomené ináč. To znamená, že toto sú akože dobré texty možno, čo je tam napísané, ale to človek nezistí. Hej. Navigácia, som si vybral znovu ten istý, lebo toto vyzerá ako navigácia, že? A to nie je navigácia, to len obsah toho webu, aby ste videli, čo tam všetko je. Tá navigácia je hore. Toto je ešte dôležitá vec, akože odkaz, ja som na to strašne jedovitý, odkaz, ktorý nezmení farbu po navštívení, je zlý odkaz, hej. A ja som nenašiel okrem Google.sk akože na slovenskú stránku, ktorá by to poriadne robila. Hej. To znamená, že väčšinou my to tak meníme len trošku tú farbu, lebo však tí grafickí dizajneri nechcú, aby tá farba toho odkazu sa zmenila, ale je to kvôli tomu information, tomu loadu v hlave dôležité. Lebo veľmi často, keď niečo hľadáte na webe, tak vy preklikávate linky
a hľadáte, čo je za tým. A keď sa vrátite, tak potrebujete vedieť, že tu som už bol, hej. A nie, a to sa stáva aj nám, si priznajme, nie je nič frustrujúcejšie, než akože dookola klikať na tú istú linku. Hej. Takže toto je akože brutálna vec, ktorú tu máme od 94. roku, odkedy je web a bohužiaľ to nedodržiavame. Hej. Samozrejme, tie miesta, na ktoré máte prstom ťuknúť, tak majú byť dostatočne veľké, hej, to znamená aspoň ten centimetr štvorcový s veľkou priestorom okolo, no a toto je nejaké napríklad registrácia, teda výber miesta v DPOH v Bratislave, hej, akože to sa nedá použiť, hej, bohužiaľ, akože je to naozaj. Obrázky a videá, ako ja teraz často cestujem sem na východ vlakmi a toto tam nechcem, hej, akože ísť do školy, nejaká marketingová kampaň a teda sledujte, ako to tu nie je vidno, ale ja som prihlásený Martin Krupa, oni vedia, že mám 53 rokov, hej. Akože nevedia tam jeden if tam dať a teraz mi v novembri mi ponúkajú zľavy do školy, akože nejdu do keli s tým, hej. Áno, hej. Toto je ďalšia z vecí, akože podľa mňa ten prepis textov, lebo však cez tie nové modely tej umelej inteligencie to už dá robiť. A je škoda, že to nie je. Ja tu uvádzam na schvál túto pani alebo slečnú Anzelovú, lebo ona má tie rozhovory výborné. Viem o 2 ľuďoch, ktorí jej nerozumejú. Hej. Jej dikcii a tak ďalej. Tuto dole majú bežať titulky. Hej. Každý z vás už to vie otitulkovať cez nejakú AI, keď si na to sadne. Hej. A treba na to tlačiť, aby to tam bolo. To je veľmi dôležitá vec pri týchto ľudí. Search. Sme zvyknutí používať search, lebo Google nás to naučil. A preto napríklad nový web novej slovenskej galerie nemá search. Ja som tomu neveril, tak som sa ich spýtal, že prečo ho nemajú. No nezostalo im peniaze na search. No, podľa mňa slabá výhovorka. Formuláre, tým už končím. Na formulári sa na konci akože odohráva tá konverzia. Či už z toho návštevníka na zákazníka, alebo registrácia na nejaké očkovanie, alebo prihlásenie niekam a tak ďalej. A sami viete, že to je veľmi kľúčová vec. No a môj obľúbený, hej, tiež ZSSK, máte zadať dátum narodenia a je tam takýto select box, no tak keď si to vyrátate, 12 kliknutí krát 50 rokov, tak sa môžete doklikať, hej. No a toto bola taká srandička, toto je vážna vec, hej, to znamená, že keď niekde chcete nejaké vstupy, tak všetci programátori vedia, že tie vstupy chcete v hociakom, alebo teda nechcete, akceptujte v hociakom formáte, hej. Rodné čísla s lomkou, bez lomky, s medzerou, to je jedno, však to akože ten programátor to vie spracovať, hej. A copy-paste musí fungovať, hej. Toto je VŠZP, či Všeobecná zdravotná poisťovňa, kopírujem tam IBAN, už neviem prečo, no a neviem ho prekopírovať, no to mi tam doplňa. Tak, to je všetko. O legislatíve vlastne už Ľubka povedala. Takže všetky digitálne produkty, weby, apky, e-shopy, kiosky, bankomaty, ktoré sú určené pre zákazníkov z EÚ, musia byť od toho 28. júna 2025 accessible. Je na to nejaká norma, ale v princípe sú to VCAG pravidlá verzii 2.1 úroveň A, je tam niekoho za to netýka. Takže toto ja nemám rád, keď nám niekto takto samozrejme niečo nakazuje, ale na druhej strane je to príležitosť. Vrajím, že je to pre nás, lebo o chvíľočku, akože niektorí z nás skôr, niektorí neskôr, budeme radi, keď tieto technológie budeme mať prístupné. Toto je historicky dobrý web, ktorý Tesco to má dobre urobené. Tesco to malo dobre. Už pred 15 rokmi oni urobili pre nevidomých web, na ktorom začali nakúpať všetci ľudia. Hej. Lebo presne to je ten princíp. To bolo tak jednoduché, že aj tí normálni ľudia, ktorí nemali problém so zrakom, zistili, že to je oveľa pohodlnejšie. A to je všetko. Takže každý potrebuje lepší dizajn. A ja sa snažím tieto faily dávať každý štvrtok na LinkedIne, takže nech sa páči. A keď mi nejaký pošlete, ja ho rád zverejním. Ďakujem. Martin, ja ti ďakujem veľmi pekne. A ja by som poprosila kolegu Ľuboša, aby prišiel tuto ku mne. A ja by som vás všetkých chcela poprosiť, ak máte nejakú otázku na Martina, len dvihnite ruku a Ľuboš za vami zabehne. Takže mikrofón dávam Ľubošovi a dvíhajte ruky a pýtajte sa. Ďakujem za otázky. Niekto zozadu.
že ja by som mal takú otázku, že ukazovali ste prakticky zlé ukážky, že okrem toho Teska, že vedeli by ste nám ukázať aj dobré príklady? Hej, ja mám tú prezentáciu oveľa dlhšiu, kde sú aj dobré príklady. Ale môžem niečo skúsiť nájsť. Ale ja to nemám v tejto prezentácii, lebo som to osekal vlastne. Ale sú, akože, napríklad to Tesco, však to Tesco som uviedol ako taký dobrý príklad a ešte tam bol vlastne ten web. To sú také akože tip-top veci, hej, to znamená, že hľadal som naozaj také, že ktoré splňajú vlastne to VCAG v tej verzii 2.1 v tom leveli AA. A na Slovensku som, priznám sa, že nenašiel. Akože Milan Kurečko, kebyže tu je, tak možno kolega by mi povedal však niečo z našich tam možno bude, ale toto akože je dobrý príklad, hej, že kde je všetko tip-top, hej. A plus, toto je zrejme komplikovanejší, to je vlastne e-shop Teska a ten je v pohode, hej. Ale určite ja sa snažím, akože ja viem, že to vyzerá, takže ja tak akože kritizujem, ale na tom sa niekedy trošku viacej naučíme, na tom, keď niečo nefunguje, hej. Ale tie guideliny, ktoré tam sú a tie texty boli vlastne o tom, ako to urobiť dobre. Hej? A potom ten príklad, ako to nerobiť väčšinou. Takže ten prístup, už o tom bude Peťo rozprávať. Môže byť? A v rámci takých slovenských webov, ktoré sú také, že OK, aspoň keby ste vedeli len tak povedať. Napríklad podľa mňa, ja by som pochválil Korona.go.sk, hej, alebo jednoducho to IDSK slovenské bolo dobre urobené a niektoré týmy, samozrejme to nestačí, akože keď nejaký design systém je dobre na to nachystaný, chce to aj tých ľudí nad tým, ale podľa mňa to Korona.go.sk bolo dobré, hej, v zmysle aj textov. Už keď ste odskočili na NCZD, tak tam už to bolo, je tu niekto z NCZ? Tam to nebolo dobré, hej. Ale toto je dobrý príklad, to znamená, že podľa mňa je to aj vizuálne, aj myslím, že mnohé tie pravidlá sú tam splnené, hej. To by som bral ako taký, že nemusíme len kritizovať túto vládu, teda táto vláda s tým nič nemá. Niekto ešte? Ďalšia otázka? Tak Peťo, nech sa páči. Asi nie. Martin, ale ty mi ešte neodchádzaj. Lebo tým, že my sa snažíme, teda našou hlavnou takou prioritou je podpora vzdelávania. A už stále to hovoríme na všetkých našich eventoch, že teda budujeme aj UX knižnicu. A teda taký máme zvyk, že naši hostia nám prinášajú aj knižky do knižnice. A taká informácia, že ktokoľvek si bude chcieť aj požičať nejakú knižku z našej knižnice, stačí, že nás budete kontaktovať, dohodneme sa na čase a naozaj fyzické knihy my teda združujeme a môžete si ich teda požičať. A teda Martin, akú knihu si nám ty priniesol? Tak ja som priniesol takú klasiku. Krug, Don't Make Me Think, neviem, poznáte? To je taká klasika UX-ová, toto je také druhé vydanie. Je to vlastne knižka, kde sú tie princípy zhrnuté, veľmi jednoduchá, tenučká, dobre napísaná, veľmi jednoducho a vidíte, že je ošuchaná a my ju používame na to, že keď niekto nám neverí, že to, čo robíme, má zmysel, tak dáme mu túto knižku prečítať. Takže veľa manažerom sme dali prečítať túto knižku a dúfam, že to pomohlo. Takže nech sa páči a je vaša. Ďakujem veľmi pekne a ešte veľký potlesk pre Martina. Ja si ju aj odložím. Adi, prosím. No a ešte predtým, ako prejdem teda k nášmu druhému hosťovi, by som chcela upozorniť, alebo teda vašu pozornosť na naše dobrovoľníčky. Kto ste prišli možno, že neskôr, máme tu dnes aj tombolu, keďže je to dnes taký slávnostnejší večer a oslavujeme 5. výročie UX Košice. Takže pokojne, kto ešte si nevzal tombolový lístok, je to zadarmo, alebo môžete nám dať aj nejaký dobrovoľný príspevok, peniaze použijeme či už na budovanie knižnice, na podporu vzdelávania, alebo možno, že aj na ďalší UX event. No a ako hovorím, že teda celý večer je taký symbolický, tak je to aj taká moja osobná záležitosť privítať druhého hostia, pretože je to môj kolega,
spolupracovník, učiteľ, mentor, veľmi dobrý kamarát. A ja už teda privítam Peťa Leška. A hlavne, čo som nepovedala, že je teda aj... No, teraz môžete zo zádu spustiť. A čo som nepovedala, že je teda spoluzakladateľ Košickej UX Community, teda UX Košice. Peťo, tak pódium je tvoje, že som ti to chcela povedať. Ďakujem pekne. Čaute všetci. A díky za veľkú účasť, akože aj za privítanie. Ďakujem veľmi pekne. A sme na UX Pive, tak na zdravíčko. Ináč aj tým začiatkom, aj tým potleskom ste ma trošku vytočili. Začiatok mám trošku nervózny, ale to prejde. Dobre, vítam vás tu ešte raz. Tak ako Maťo spomínal už niektoré veci, ja som veľmi rád, že spomenul mnoho vecí aj vo svojej prezentácii. Díky Maťo, bolo to veľmi zaujímavé. A ja budem veľmi vlastne vychádzať aj z toho, čo už bolo povedané, čiže niektoré veci možno, že vynechám, aby sme to aj stihli. Maťo to už spomenul, čiže ja to možno, že približím trošku viac k tomu, čo robíme u nás, ale vlastne nielen kvôli tomu, aby ste vedeli, alebo by sme sa pochválili, ako to my robíme. Ja si myslím, že to robíme dobre. Ale nie je to o to, ale by sme vlastne ukázali ľuďom, ako sa to robí, vám, ktorí ste tu dizajneri alebo možno, že manažéri z nejakých firiem, aj s tým, aby sme možno, že inšpirovali druhých, ako sa tá accessibilita robí, tá prístupnosť, a aby sa to robilo správne, aby sa to hlavne robilo. Toto je na tom veľmi dôležité. Takže vlastne preto, aby sme tvorili ten dizajn pre všetkých, ako to bolo povedané, nielen pre ľudí, ako sme tu, ale či už pre tých seniorov alebo s nejakým zdravotným znevýhodnených, čiže pre všetkých. Čiže ešte raz ďakujem a poďme na to. Veľmi rýchle predstavenie. Ja som členom Tatra banky, týmu Unified Design System. Každodenne spolupracujem s týmto skvelým týmom a vlastne aj my sa nám podarilo vytvoriť to, čo sa nám podarilo. Sme členmi takisto Experience Design Research Labu pod Tatra bankou, máme aj ďalších kolegov, s týmito zdieľame naše ofisy a pracujeme na skvelých veciach. Čiže to len takto na úvod. A ďakujem aj za účasť našim kolegom, vítajte. A ako som už spomínal, my pracujeme náš hlavný primárny produkt je dizajnový systém, Unified Design System, tá skrátka UDS, ktorý vlastne dávame do celej Európy pre všetky Raiffeisen Network banky, čiže vlastne do všetkých bank, aby mali konzistentný dizajn. Ale o tom to tu nie je, ale preto to spomínam, lebo vlastne aj časť mojej prednášky bude o tom, ako pristúpiť k tej accessibilite, k tej prístupnosti vlastne v rámci tých dizajnových systémov. Ako sme k tomu pristúpili my, keďže sme tomu venovali fakt veľa času, veľa energie, veľa hodín a aj viacero ľudí. Čiže práve preto aj som si vybral tento talk, aby som vám o tom porozprával, že ako to môžete potom robiť aj vy a ako možno, že môžete presvedčiť aj vašich stakeholderov alebo nejakých manažerov, aby sa to fakt robilo. Lebo je to, si myslím, že veľmi dôležité. Dobre, čiže toto je Unified Design System, robíme rôzne ďalšie veci, máme dizajnové systémy aj pre web, aj pre mobil, takisto robíme nejaké multibrandy, čiže vieme to veľmi rýchlo switchovať alebo prepínať či už do Raiffeisen témy alebo Tatra banky témy, čiže je to dosť komplexná záležitosť, ten celý náš design systém. A vlastne takto veľmi ťažko pracujeme každý deň v našom týme. A takto sme pristúpili k tej accessibility ako takej a vlastne sa nám podarilo, myslím, že úspešne ten dizajnový systém dostať na úroveň accessibility, ako by mala mať. Dobre, a poďme na to. Toto je Jozef. Ako môžete vidieť aj možno z tohto obrázka, tak vlastne Jozef je slepý. Jozef každý deň používa takisto mobilné aplikácie, či už je to banková aplikácia alebo nejaké iné. Každodenne používa tieto aplikácie, alebo používa ich, alebo chce ich používať tak, ako aj vy ostatní, ako my všetci, ktorí sme tu. A takto vlastne Jozef interaguje alebo pristupuje k tejto aplikácii. Čiže on je nevidiaci, čiže asi takto nejak vie, to je pohľad z jeho strany vlastne na takúto aplikáciu. Toto je Silvia, ktorá má nejaké zdravotné znevýhodnenie, čo sa týka zraku, čiže má slabšie vidí a takisto, akože Maťo spomínal, takisto potrebuje ten prístup iný ako my bežní ľudia. A vlastne Silvia používa aplikáciu tiež dennodenne a takto nejak ona interaguje s touto aplikáciou, čiže takto na ju úprimne povedané vidí.
A prečo to všetko hovorím? Lebo ja si myslím, že tým najdôležitejšou vecou, nielen ako aj Martin spomínal, že vlastne my UX dizajnéri vlastne sa snažíme byť empatickí a empatizovať s našimi používateľmi, ale myslím si, že nie len v rámci toho UDS, kde pracujeme my, ale ja to chcem odozdať ako odkaz pre všetkých, že našim cieľom všetkých nás, ktorí pracujeme s takýmito produktmi, by mala byť práve tá empatia, mali by sme ju budovať a mali by sme zvyšovať tú prístupnosť, čiže tú accessibility. Mali by sme na to fakt dbať, keďže je to veľmi dôležité. Čiže toto by mal byť taký, alebo aspoň za mňa a za nás taký ten hlavný message, tá hlavná správa pre vás, a prečo to vlastne robíme. Hej? Robíme to pre všetkých tých iných ľudí, nielen pre klasických používateľov, bežných používateľov, nazvem to. Zvyčajne máme presne od našich manažerov alebo nejakých vyšších nejakých stakeholderov a tak ďalej klasické argumenty, prečo to nerobiť. Hej, tu je v podstate nejaké 3 argumenty, ktoré tak rezonujú, že vlastne je to iba nejaký okrajový prípad, na čo by sme do toho teraz investovali. Nemôžeme do toho investovať, nemáme zdravotne postihnutých používateľov, nemáte, pretože ich nemôžu používať váš produkt, preto ich nemáte. Napríklad. Naša aplikácia je veľmi zložitá, fungovalo by to aj ščítačkou obrazovky a tak ďalej. To sú tie klasické argumenty, na ktoré sú veľmi jednoduché odpovede, ktorými môžeme ich vlastne vyvrátiť, dá sa povedať, a o tom budem rozprávať ďalej. Uvedome si, že svetové štatistiky uvádzajú, že na celom svete 1,3 miliardy ľudí trpí nejakým znevýhodnením, nejakým závažným postihnutím. Či to už je zrak, sluch, berme to aj vlastne ADHD a takéto všetky zdravotné znevýhodnenia. 1,3 miliardy ľudí, to je obrovské číslo, keď to zoberieme. Čiže to predstavuje 16% celkovej populácie. U nás je to vlastne, zoberme si to, že to je 1 zo 6 z nás. Je to obrovské číslo. Takže už len toto nám indikuje to, prečo by sme sa mali zaujímať a vlastne tie naše produkty budovať takisto aj pre týchto ľudí. Je im mnoho. Netreba na nich zabúdať. A vlastne, čo už aj Martin spomínal, to je vlastne tá Persona Spectrum od Microsoftu, vlastne tú našu používateľskú základňu, alebo to môže byť jeden argument pre tých stakeholderov alebo pre manažerov, ktorí do toho nechcú ísť, že vlastne my vieme budovať a rozširovať tých používateľov aj nielen tými vlastne trvalo postihnutými ľuďmi, ale vlastne keď niekto používa či už bankovú aplikáciu alebo nejakú inú a má dočasné znevýhodnenie, že má napríklad polámanú ruku, alebo vlastne je to rodič, ako je tam napísané, má bábätko v ruke celý čas, tak vlastne aj pre takýchto userov by tie aplikácie mali byť použiteľné na každodennej báze. Čiže aj to môže byť ten argument, prečo to neextendnúť, nerozšíriť a tej accessibility sa venovať ako takej, aby náš produkt bol prístupný a použiteľný takisto pre všetkých ľudí. A takisto, ako to už bolo spomínané, ďalší dôvod je presne tá regulácia vlastne do Európskej únie. Čiže ja sa tomu dosť teším, že od toho júna 2025 už všetky weby v Európskej únie a všetky produkty musia spĺňať accessibility štandardy prístupnosti. Čiže toto je veľmi dôležité a aj keď niekto to môže brať znova ako to je nejaký diktát Bruselu, ale je to podľa mňa úplne super vec a ja sa na to teším. No a prečo to robíme? Znova, tí ľudia, nielen tí používateľia, ale tí ľudia sú stredobodom vlastne tých našich služieb a produktov, že pre nich to robíme, čiže oni musia mať ten zážitok skvelý a na tom skutočne záleží, takže preto to robíme. A to bol v podstate taký ten môj úvod, vlastne vám vysvetliť, znova byť nejak tak trošku empatický voči tým, pre ktorých robíme tie produkty. A aby sme si všetci uvedomili, keď vy ste tu dizajnéri, alebo väčšina z vás, možno nejakí manažeri, tak aby ste si uvedomili, prečo to musíme robiť a prečo k tomu treba pristupovať a buďme všetci empatickí, toto je dôležité. No a vlastne to, ako som spomínal na začiatku, prejdem teraz, ako sme k tomu pristúpili my, čo vám môže pomôcť a potom na konci nejaké tipy a triky, vlastne, čo by vám takisto mohli pomôcť. Keď si to zoberieme z toho celkového pohľadu,
tak o týchto veciach, ktoré vám teraz poviem, by sa dali urobiť niekoľko prednášok. Ja som sa to snažil zhrnúť iba do nejakých bodov, tak verím, že to bude dávať pre vás nejak zmysel. Začali sme prieskumom. Ďakujem našim researcherkám, Anke Danke, ktorí urobili veľmi komplexný research, čiže prieskum na začiatku. Čo urobili je vlastne, že na začiatku samozrejme si vytriedili, aké kategórie zdravotných postihnutých existujú. Tých seniorov neberte tu ako zdravotne postihnutých, ale patria do kategórií, ktorý presne ako Martin spomínal, ktorými sa musíme venovať. Takže vlastne urobili sa tie kategórie tých zdravotne postihnutých. My v podstate sme sa zisťovali sme, alebo naše researcherky zisťovali to, že v krajinách, kde pôsobíme, vlastne koľko v ktorej krajine, koľko percent a s akým zdravotným postihnutím ľudí existuje. Alebo tí používateľia, akí existujú. Čiže aj na základe týchto priorít, nechcem o tom dlho rozprávať, lebo je to komplexná záležitosť, vás tým zdržiavať. Kľudne sa potom môžete porozprávať s našimi researcherkami, ako k tomu pristúpili. Ale vlastne na základe toho sme vedeli, ku akým tým, ono sa to volá accessibility features a po našom to sú nejaké funkcionality pre tú prístupnosť. Prečo sme si vybrali práve tie a prečo sme k týmto pristúpili. A to bolo na základe presne tých percent a všetkých tých vecí, ktoré sa dali zhlúčiť a čo najskôr urobiť a čo najefektívnejšie k tomu pristúpiť. Čiže presne tak, to je nejaký príklad. Keď aplikujeme screen reader, čiže čítačku textov do nášho design systému alebo do našich bankových produktov, tak vlastne tým vyriešime nielen akože zrakovo postihnutých ľudí, ale tým vieme pomôcť aj seniorom, aj s telesným znevýhodnením a takisto, ak má niekto nejakú neurologickú poruchu. Čiže toto je iba jeden z príkladov nejakej funkcionality, ako je čítačka textu, k tomu sa ešte dostaneme. Tak vlastne na základe toho, to bola naša vlastne priorita, lebo tým pokrývame až 4 zdravotné znevýhodnenia. No a na základe toho nám vzniklo týchto niekoľko, samozrejme, že ich je viac, ale týchto 8 vlastne tých funkcionalít boli pre nás akože prioritné. Na základe celého toho prieskumu nám vzniklo, že musíme, ak chceme mať accessible, čiže prístupný design systém a bankové produkty, a keď zvládneme primárne týchto 8 funkcionalít, tak sme za vodou. Samozrejme, že ich je ešte o mnoho viac, čomu sa budeme venovať ešte aj ďalej, ale týchto 8 primárne pomôže úplne najväčšiu alebo veľkému percentu postihnutých ľudí, ktorí používajú tieto produkty. Rozoberieme si ich dopodrobna. Ako sme začali? S kolegami sme vlastne sa stretli s developermi, s programátormi, ktorými sme vlastne spolu my sme nakreslili nejaké základné flowy alebo nejaký veľmi jednoduchý flow aplikácie, napríklad platba a zopár screen, ktoré vlastne sa urobila veľmi jednoduchá len frontendová aplikácia pre iOS a pre Android spolu s developermi, ktorú takto to nejako vyzeralo, kde sme im vlastne to nazvali, bola to testovacia aplikácia pre prístupnosť. A vlastne my sme im to popísali, ako sa majú vlastne správať tie dané komponenty a elementy na skríne, vlastne ako sa to má čítať, ako to majú k tomu pristupovať všetky tie accessibility features. Čiže vytvorili sme za veľmi krátky čas takúto veľmi rýchlu testovaciu, v podstate je to prototyp, ale nakodený pre iOS a Android. A vlastne s tým naše researcherky išli do Brna na konferenciu, kde vlastne sa stretli s ľuďmi so zrakovým. To bola konferencia pre ľudí so zrakovým znevýhodnením a tam vlastne robili testing. Čiže robili dotazníky, ako vidíte, robili s nimi workshop, čiže focus grupy s týmito klientmi. Oni to boli aj klienti vlastne Raiffeisen banky, ale aj iní, vlastne, ktorí mali zdravotné znevýhodnenie. Robili card sorting v Brailleovom písme a hlavne, čo bolo dôležité, vlastne tú aplikáciu, ten prototyp, ktorý sme vytvorili, tak vlastne ten otestovali s nimi, že ako sme my k tomu pristúpili, či sme volili správnu tú funkcionalitu, či vlastne ten voice over, čítanie textu, či sme to urobili správne a nastavili tie komponenty správne. A z toho samozrejme nám vzniklo kopec insightov, máme obrovské tabuľky, odpovedi od ľudí, čo by prijali, čo bolo na tom zle a tak ďalej. Myslím si, že klasický prístup pre každého UX dizajnera, na začiatku si všetko otestovať a až potom pristúpiť k tomu, alebo ísť
tvrdo už za tou robotou, ktorú robíme. No a čo bol ten key finding, alebo to hlavné, alebo čo z toho nám zišlo? Veľmi jednoduchá vec, že ľudia, ktorí sú slepí, alebo vlastne veľmi slabovidiaci, veľmi, alebo na každodennej báze používajú všetky aplikácie a vedia ich veľmi ľahko, veľmi ľahko vedia sa v nich navigovať. Čo nás celkom milo prekvapilo, keďže vy keď si, alebo tak, ktorí z vás vlastne si skúsili niekedy vo vašom telefóne VoiceOver, keď viete, čo to je, vlastne zapli si vlastne čítanie vlastne textov cez mobil. Skúsil to niekedy niekto? Áno, tak kolegovia, áno. Super. Takže vidím, že mnohí z vás nie. Ja ako predtým, keď som sa začal venovať prístupnosti u nás v týme, tak vlastne tiež som to mnohokrát neskúšal, alebo veľmi dlho, možno raz som to vyskúšal. Ja to mám teraz na skratku, vlastne na 3-krát, keď tapnete z boku, tak vlastne hneď sa vám spustí ten voiceover, čiže čítanie vlastne to, čo máte na obrazovke. A vlastne zistili sme, že a to vlastne, ako to funguje. Vy vlastne s swipeom alebo s prstom presúvate sa po rôznych komponentov po obrazovke, ktoré vám čítajú. Ktoré vám tá čítačka textu číta. Hej? Čiže môžete si to niekedy vyskúšať. Zapnite si ten voiceover. Neviem, ináč takto ešte, keď si vôjdete do nastavení vášho telefónu, či to je Android alebo iOS, tak tie nastavenia, tie accessibility alebo tie prístupnosti sú obrovské. Hej? Čiže tie dve platformy iOS a Android k tomu vlastne už roky sa tomu venujú. Čiže tie nastavenia sú fakt, že robustné. Tam nájdete úplne že všetko a viete sa v tom ľahko stratiť, ale dajú sa tam nájsť úplne základné veci, ako je presne zapnutie tej čítačky alebo zväčšenie písma a tak ďalej. Čiže ja odporúčam každému z vás si to niekedy vyskúšať a prejsť si zo pár klasických aplikácií, ktoré používate s týmto voiceoverom, s tým čítaním a potom vlastne zistíte, či tá vaša aplikácia je dobré a zavrite oči pri tom a zistíte, že ako je nadizajnovaná. Ale vy to robíte vlastne iba akože podľa toho, že to je iba také situational, že vlastne iba situačné. A tí ľudia to robia každodenne. Čiže oni sú na to absolútne zvyknutí a vedia veľmi rýchlo sa navigovať. Čiže čo oni nám povedali, keď sa s nimi rozprávali naše dievčatá, tak vlastne povedali, že veľmi oni bežne vedia s tým, že toto nie je absolútne pre nich problém. Nás upozornili na zo pár vecí, ktorým by sme sa mali vlastne povenovať, čo sa týka toho voice-overu, vlastne tej čítačky a ako sme to mohli zlepšiť. Čiže zase to boli super insighty pre nás, ktorí sme sa venovali a ešte podoupravovali tie vlastne naše komponenty a všetko ďalej, ako by to malo fungovať. No a vlastne teraz prejdeme k tej funkcionalitám tej accessibility. Vlastne si rozoberieme trošku na drobné. Ako vravím, pôjdem celkom rýchlo cestou, je to dosť... Je to téma na mnoho hodín, ale prejdeme si. A kľudne sa môžeme o tom porozprávať aj potom pomimo, ak niekto bude niečo chcieť vedieť. Alebo dozvedieť sa viac. Samozrejme, my sme k tomu pristúpili tak, že vlastne u nás vo Figme máme celý dizajnový systém, ktorému sme vlastne ešte vlastne pridali dosť robustnú dokumentáciu, čo sa týka accessibility. A samozrejme, že tá celá accessibility bola premiestnená aj do kódu. Samozrejme, že náš design systém, aby bol dizajnový systémom, tak nie len to design, ale máme aj kód. Čiže vlastne každý náš komponent je aj nakodený, vlastne naprogramovaný v iOS a v Androide. Čiže vlastne aj tí developeri podľa našej dokumentácie komponentovej museli vlastne alebo poupravovať, prispôsobiť a všetko upraviť tak, aj čo sa týka vlastne tých nakodených komponentov pre obidva platformy iOS a Android. Načítava. Chvíľku. Aha, vypol mi hotspot. Chvíľinku strpenia. Ospravedlňujem sa za výpadky. Zatiaľ môžete rozmýšľať nad otázkami, ktoré mi dáte za chvíľku, dobre? Už to pôjde.
Už to pôjde. Dobre, sme naspäť. Pardon ešte raz. Dobre, čiže len pre ukážku vlastne tým, že v našom dizajnovom systéme máme komponenty, tak to vyzerá klasická dokumentácia pre každý jeden komponent, ktorý máme. Máme ich okolo 100 a vlastne pre každý jeden máme takúto dokumentáciu. A nebudem vysvetľovať vlastne tí, ktorí poznáte Figmu a ktorí si s tým robili, už viete, o čo tam ide a prečo sa to takto robí a tak ďalej. Ale vlastne, a my sme ešte pridali takto, ako tu ste videli, to bol nejaký komponent banner, hej, čiže nejaký reklamný banner, vlastne ako sa má správať, ako je popísaný, aké má rozmery a tak ďalej. A vlastne ku každému komponentu, čiže aj pre tento banner sme vlastne pridali dokumentáciu pre tie accessibility features, hej, čiže aké má napríklad, ako vidíte vľavo dole, aké má touch areas, hej, čiže tie vlastne array, kde sa tapuje alebo kliká, ako má ten komponent sa správať, keď sa zväčší písmo, takisto to je pre tých slabozrakých, ktorí si v telefónoch zväčšujú písmena, niektorí až na maximum, tak vlastne ináč vo väčšine aplikácií alebo sa vám tá celá aplikácia rozbije, že je nepoužiteľná. Čiže aj my sme vlastne museli aj s tými developermi riešiť to, ako ten každý komponent sa má správať, aby sa tá aplikácia nerozbila, aby bolo to stále čitateľné a vlastne použiteľné. Hej? Čiže a všetky tie accessibility features sú popísané pre každý jeden komponent, čiže dalo to dosť veľa práce. Samozrejme, k tomu máme ešte robustnú dokumentáciu pre všetky typy, triky, nejaké návrhy, recommendations, vlastne do's and don'ts, hej, čo robiť, čo nerobiť pri rôznych týchto a tuto používame vlastne v rámci nášho dizajnového systému aj pre dizajnerov, aj pre developerov. No a teraz sa vráťme naspäť k tým accessibility features. Čiže takto vyzerá klasická obrazovka, nejaká veľmi jednoduchá. Toto je nejaká transakčná história, hej, bankovej aplikácii, vaše transakcie. A vlastne takto po správnosti v ideálnom svete by mala byť popísaná, čo sa týka accessibility. Čiže máte popísané vlastne, kde sa nachádza nadpis a toto je vlastne popis presne na to, ako tá čítačka toho telefónu, keď si tú aplikáciu spustíte, tak ako tá čítačka má čítať, alebo čo má čítať, ako to má čítať, čo má preskočiť, niektoré texty, ako má prečítať. Možno sa to vám to zdá jednoduché, ale vlastne za tým sú kopec typov, vlastne ako pristupujú tí slepí ľudia k tomu a čo oni potrebujú, čo im to číta, čo oni potrebujú vedieť, alebo čo potrebujú, aby im to prečítalo a čo vlastne vôbec nepotrebujú, aby im to prečítalo. Hej? Čiže aj tieto insighty sme dostali od nich a vlastne na základe aj toho sme dali vlastne tú dokumentáciu, čo odporúčame a ako to používať. K tomu sa ešte trošku dostaneme. Čiže vlastne jedna z prvých tých funkcionalít tej prístupnosti sú alternatívne texty, ktoré presne slúžia na to. Oni sú používané tými čítačkami, keď si to spustíte na mobile a vlastne popisujú presne, čo sa deje na tej obrazovke. Hej, že vlastne presne tak, ako keď tu máte, že toto je prvá položka tej transakčnej histórie, tak ono vám to prečíta, že v tomto príklade vám vôbec nečíta ikonku. Pre nich je to absolútne zbytočné im čítať, že je tam nejaká ikonka plus, ikonka minus. V tomto prípade nám to prečíta, že to je prichádzajúca transakcia. Hej? Čiže incoming transactions, odkiaľ, aký typ a potom vlastne, že koľko. A potom vám povie, že či ešte máte nejaké akcie, či sa dajú robiť ešte akcie na tom riadku. Hej? Čiže napríklad väčšinou vám povie double tap to edit alebo double tap to action. Hej? Že dvakrát kliknete na to a sa vám otvorí niečo iné. Vlastne takto používajú tí slepci. A zopár typov, čo sa týka tých alternatívnych textov. A ono to vyzerá jednoducho, že používate deskriptívne texty pre akcie, ale vlastne po správnosti, lebo keď to dáte len takto nejakým programátorom naprogramovať, tak máte nejaký button vlastne na shareovanie, hej, či na zdieľanie niečo, tak automaticky vám to prečíta, že share, alebo zdieľať. Ale pre toho slepého človeka, on nevie, čo má zdieľať možno na tej obrazovke, on by si musel prelustrovať celú tú obrazovku, aby on chápal, čo tam má na tej obrazovke zdieľať. Čiže v tomto prípade ideálne by bolo, ten button vyzerá, že je tam iba, alebo ten button má iba text share, ale vlastne tá čítačka by mu mala povedať, napríklad zdieľaj túto platbu, alebo tento detail platby s inými.
Čiže ten text by mal byť viacej deskriptívny. Takisto, ak máte nejaký viacero skrín, ktoré prechádzajú za sebou, tak vlastne pre vás bežných používateľov tam máte dole, alebo prechádzate nejakým odborným procesom, tak vlastne dole väčšinou máte len continue, čiže pokračovať. Pre vás je to jednoduché, ale pre toho človeka, ktorý nevidí, tak vlastne on nevie, kde má pokračovať. Čiže napríklad v tomto prípade by tu bolo vhodné dať pokračujte na sumár platby, alebo tak ďalej. Čiže tie texty by mali byť viacej deskriptívne, nemali by byť, alebo v niektorých prípadoch ako dizajner by si mal prejsť tú obrazovku a porozmýšľať nad tým, ktoré texty by sa dali dať viacej deskriptívne a nielen to, čo je v nich napísané v tom batone. To je iba ako jeden alebo dva z mála prípadov, ktoré by sa dali použiť. Takisto čísla. V bankovom svete máte napríklad zostatok na účte. Bežná čítačka, alebo čo my sme sa stretli predtým, keď sme urobili tú testovaciu aplikáciu, tak vlastne nám to čítalo to číslo ako 7, 4, 3, 6, čiarka, 7, 8. To nie je dobre. Čiže ak máte bankovú aplikáciu a máte zostatok na účte, tak vám to má prečítať 7436 a tak ďalej. Čiže aj toto je dôležité zadať to tým programátorom, aby niektoré, alebo ktoré texty sa majú ako čítať. To sú len také zopár tých typov a trikov, ktoré pomôžu tým slabovidiacim napríklad. Čo sa týka alternatívy textov a obrázkov, tak vlastne každý obrázok, ktorý máte na obrazovke, sa dá popísať, či je dekoratívny alebo informatívny. Ak toto zadáte, tak vlastne developerovi, on to aj pre iOS, Android majú tam na to takú funkciu, kde vedia pre každý obrázok napísať, či je informatívny alebo dekoratívny. Ak zadáte dekoratívny, to znamená, že čítačka tento obrázok preskakuje. Lebo sme aj zistili, alebo takto, jedna z našich hypotéz bola, že vlastne my používame dosť takýto veľa, na niektorých miestach používame takéto ilustrácie rôzne v našich produktoch a naša hypotéza bola, či nebudeme pomenovávať tie obrázky a dáme do toho nejakú emóciu. Čiže napríklad, ak by slepý človek prechádzal týmto, tak by mu napísalo, že ja neviem, obrázok a povedalo by mu, že wow, super, šťastná emócia, dokončil si to, hej. Ale vlastne tí slepci nám povedali, že je to úplne pre nich zbytočné. Oni vôbec, ale že vôbec ich nezajímajú tieto obrázky. Oni chcú, pre nich to nedáva žiaden zmysel, oni si to chcú preklikať, prejsť ďalej. Hej. Čiže v takýchto prípadoch je veľmi nutné napísať, vlastne označiť ten obrázok ako dekoratívny, aby bol preskakovaný tou čítačkou. V prípade napríklad nejakého banneru, ak ho chcete ukázať, tak vlastne tam už sa píše informatívny a už by malo vlastne prečítať, čo v tom banneri je. To je ten druhý opačný prípad. No a takto to je nejaký príklad, ako my máme popísané niektoré, napríklad button v našom Accessibility Design systéme, že vlastne tu som dal ten príklad aj kvôli tomu, že vlastne tieto horné texty sú už naše custom, hej? Čiže to je to, čo zadá designer alebo copywriter, ako ten text sa má čítať, ale vlastne tú druhú, tú dvojku, čo vidíte, tak tá je daná už, to je natívna funkcionalita vlastne čítačky, čiže pre iOS alebo pre Android, to už je natívna súčasť. Hej? Čiže ono vám to automaticky prečíta, že continue to payment, button inactive, dimmed, hej? Alebo continue to payment, button active. A toto button active, že je to aktívne tlačidlo, vám už automaticky ide z natívnej funkcionality iOS alebo Android. Headings alebo nadpisy. Toto, čo vám všetko rozprávam, hovorím o mobile. Na webe sú trošku rozdiely. My sa minimálne teraz prevažne venujeme tej mobilnej accessibilite. Určite viete, ako sú označované vlastne nadpisy, alebo tá hierarchia fontov a štýlov vlastne v dizajne. Čiže či to H1, H2 a tak ďalej, ale v mobilnom svete platí iba jeden nadpis. Hej? Čiže je to iba nadpis. Tam, čo sa týka čítačiek, tam nefunguje nič iné, iba proste nadpis. Hej? Čiže ten heading. A je to veľmi dôležité práve, tu nám povedali tí
tí vlastne naši používateľia, s ktorými sme to testovali, nám povedali to, že vlastne pre nich je to veľmi dôležité, lebo oni si tými headingmi si vlastne preklikajú tú celú obrazovku, lebo to sú veci, z ktorých vám preskakuje tá čítačka a tie si najskôr tak akoby preskenovali a vedia, v ktorých súčasť, alebo kde sa nachádzajú, čo na tej obrazovke vlastne je. Čiže tie headingy sú veľmi dôležité takisto. A špeciálne by sa nemali používať len tak halabala, ale len fakt len na tie dôležité časti, ako napríklad navigation bar hore, ktoré vidíte tam, alebo nejaké tie väčšie nadpisy, ktoré vám fakt dávajú, ktoré vám rozdeľujú tú možno skrínu alebo na rôzne sekcie. Hej? Čiže aby on sa pekne preskenoval cez rôzne sekcie tej obrazovky. To je len príklad nášho design systému. Focus grouping, to je zase veľmi zapeklitá funkcionalita, accessibility. Je to o tom znova, ako tá čítačka má čítať ten text. Hej, čiže tu vidíte tie grupy. Čiže vlastne vy si viete robiť tie focus grupy alebo tie skupiny nejakých zhlukov dokopy a vlastne označovať ich. Hej, označovať ich vlastne, ako tá čítačka má to čítať. Tu dám príklad. Alebo ako ste videli tento jeden riadok. Hej, že toto je jedna grupa. Tento jeden riadok, tak keď si to pozrieme, ak to neoznačíme ako grupu, ako celok, toto je vlastne to, čo sa má používať. Tak tu nám prečíta, vynechá nám tú ikonku, ikonky sú úplne zbytočné pre slabovidiacich, vôbec ich nezaujímajú, čiže tu nám prečíta nastavenia, hej, čiže settings button. Hej, čiže ja už viem, že tu mám ako celé, to mám klikací button, môžem na to kliknúť. Ak by som to neoznačil ako grupu, tak mi to začne čítať takto. Hej, čiže začne mi to rozbije samo od seba. Hej, čiže číta mi ikonka, settings, nejaká zase ikonka. A toto nie je správne. Hej, čiže predstavte si, že máte takéto, my to nazývame listcell, takýchto nastavení viacej, napríklad v nastaveniach telefónu, nejakej aplikácie. A predstavte si, že tá čítačka pôjde teraz a vám všetko začne čítať. Hej, za radom. Je to, pre tých slepých ľudí je to nesmierne otrávne a pokiaľ preskenuje tú celú skrínu, tú obrazovku, tak vlastne to trvá strašne veľa času. Čiže tie focus grupy sú veľmi, veľmi podstatné. No a ešte zo pár vlastne posledných nejakých accessibility features, ktorým sme sa venovali, ale už kvôli času nechcem ísť do podrobností. Samozrejme je to zväčšovanie fontov, ako už aj Martin spomínal, je veľmi dôležité vlastne, alebo primárne hlavný vlastne ako k tomu pristúpiť je to, že tie fonty by nemali byť skracované, čiže truncatované, čiže by nemali by sa dávať, keď zväčšíte font, nemalo by sa dať, že tento sa zväčší a tu sa dajú iba 3 bodky potom. Toto v accessibility by nemalo fungovať, lebo vlastne oni potrebujú vidieť všetky fonty, čiže my sme nastavovali všetky tie naše komponenty tak, aj spolu s developermi, aby vlastne sa tie texty primárne neskracovali, ale vlastne aby sa len to zväčšoval a ako sa ten komponent má zväčšiť. Takisto tie touch array, toto tu už bolo povedané, je to základný princíp, čiže väčšinou 1 cm, ktorý vlastne označuje nejakých 48x48 pixelov. Čiže my sme takisto prešli cez všetky komponenty, či spĺňajú tento štandard. High contrast color, tak v telefóne sa dá nastaviť nejaký väčší kontrast, čiže museli sme vytvoriť špeciálnu paletu farieb, ktorá vlastne ktorá je viacej kontrastné farby a takisto, čo je veľmi dôležité, ale vlastne, ktoré nám prišlo aj ako feedback z českej Raiffeisen, vlastne, kde už to používali používatelia. My často používame, alebo na niektoré akcie, na potvrdenie akcií používame tento swiper komponent. Čiže na konci nejaké akcie, napríklad platby, potiahnete, že potvrdte platbu, zaplatiť. Ale vlastne predstavte si slepého človeka, alebo niekoho, ktorý vlastne má, ja neviem, nejaké telesné postihnutie, ako on vie s tým prstom to potiahnuť. Nevie to urobiť. Alebo je to veľmi náročné pre neho. Čiže my sme to nastavili spoločne s developermi tak, že napríklad pri zapnutí tej čítačky sa automaticky tento swiper mení na button. Klasický button. Čiže klasický gombík, tlačidlo, že vlastne hneď môže na to len tapovať. Čiže je to pre neho, pre tých znova disabled users, je to viacej prívetivejšie. A samozrejme kontrast, ale o tom nechcem rozprávať, pretože každý
ktorý, keď sa povie accessibilita, tak každý si myslí, že to je iba o kontraste a zväčšovaní fontov, ale ten kontrast je samozrejme dôležitý, ale iba jeden z mála tých alebo jeden z toho veľkého množstva funkcionalít accessibility, na ktoré sa treba pozerať. A o kontraste teraz, to myslím, že všetci viete, tak asi myslím, že nie je teraz priestor o tom až toľko rozprávať. No a ešte zo pár Figma pluginov, ktoré nám pomáhali. Možno niektoré poznáte, môžeme sa o tom potom porozprávať. Ja osobne mám ten include, ktorý je v strede, veľmi rád, ktorý vám všetky tieto veci, funkcionality, ktoré som vám teraz ja ukázal, od focus groupingu, alternatívne texty, to je vlastne reading order, čiže ako má čítačka čítať. Mnoho týchto funkcionalít vlastne obsahuje tento plugin a je to veľmi napomocný vo Figme, určite pre dizajnérov. Čiže toľko na koniec. A zo pár tipov, tak ako som spomínal, ten tip číslo 1 som vám už spomenul vlastne v rámci, alebo na začiatku, o tom, že skúste si niekedy sami v tých aplikáciách alebo v nastaveniach ponastavovať tie voiceovery, zväčšiť si fonty, ako sa to celé správa a uvidíte, alebo sa dostanete možno viac do kože tých používateľov, nie tých bežných používateľov, alebo tým, ktorí sú nejako znevýhodnení. A takisto, čo sa týka webu, máte určite nejaké svoje obľúbené weby, hej? Čiže či to už je nejaký nákupný web, nejaký e-commerce alebo niečo, skúste si niekedy bez myšky, len s klávesnicou sa po ňom navigovať. A potom uvidíte, či je prístupný alebo nie. Či sa viete dostať tam, kam potrebujete. Čiže toto je nejaké tipy, ako sa tiež možno stráviť niekoľko minút a sa prezliecť do toho zdravotne znevýhodneného človeka. A vlastne tým som to chcel ukončiť, že aj to, čo som na začiatku spomínal, je to, že poďme robiť lepšiu používateľskú skúsenosť. O tom to celé je. A poďme to robiť. Poďme robiť, keďže sme user experience dizajnéri, poďme robiť tú použiteľnosť pre našich používateľov, ale, ako som už spomínal, nerobíme to len pre používateľov, lebo robíme to pre ľudí. Nie len pre používateľov konkrétnych, ktorých teraz máme v našich aplikáciách, v našich produktoch, poďme to robiť pre ľudí. Čiže poďme robiť human experience, čiže ľudskú experience a tak myslím, že k tomu pristúpime ešte lepšie. Ďakujem pekne. No a tradične priestor pre vaše otázky, takže pokojne, kto má otázku, nech dvihne ruku a už ide Ľuboš po mikrofón. Takže? Ja mám aj na Martina, aj na Peťa otázku. Na Martina mám otázku, že čo by sa dalo ešte zlepšiť na tom? A na Peťa analogickú otázku, že na základe predchádzajúcej prezentácie, čo by sa dalo ešte zlepšiť? Ďakujem. Ešte raz otázka, že zlepšiť na tom, čo Peťo rozprával? Áno, že či tam sú ešte nejaké tie... A ne, podľa mňa v prípade tej apky to urobili, že super, a to je moja otázka, že je tá apka accessible podľa toho VCAG 2.1? Takže keď to bude vonku, tak to bude... To je len testovanie vlastne akože na user testing. Nie je to napojené na backendy na nič. Aha, takže to ešte nie je vonku. A keď to bude vonku, tak tým pádom to bude akože ďalší dobrý príklad ako nejaké apky. A za mňa v prípade apky to urobili, že super. Hej. A tým pádom, mňa by zaujímalo, keby, že tam je samozrejme nejaký obsah nad tým a tak ďalej, ale to v prípade apky bolo pomerne jednoduché, takže podľa mňa klobúk dole. A otázka na mňa bola aká? Že, čo by som vylepšil na Maťovej veci? Nie na Maťovej, ale že na základe jeho prednášky, že či ti to niečo dalo, niečo, čo by sa ešte dalo do toho vylepšiť. Určite my sa učíme každý deň. A vlastne to je jedna vec. A druhá vec je, že ako som už spomínal, my v poslednej, už je to viac ako rok, ktorý sa veľmi primárne venujeme tej accessibilite, ale vlastne pre mobilné pre mobilné zariadenia. Hej. Čiže venujeme sa aj pre ten web, ale nie až tak, ako pre ten mobil. Čiže áno, ak teraz sa začneme venovať viacej tomu webu, tak myslím, že určite áno, aj z tej Maťovej prezentácie mnoho vecí pomôže. Dobre, ďalšia nejaká otázka?
Môže byť aj zo zádu, určite tam všetko počuli. Ja by som sa chcel opýtať, že aké máte potvrdené štatistiky, že naozaj, že koľko slepcov to naozaj používa? Lebo vy ste si mysleli, že nejakí to budú používať a teraz naozaj koľko ich používa? Nejaké vaše produkty? Veľmi dobrá otázka. A to kvôli tomu, že poviem úprimne, že čísla neviem a to kvôli tomu, že vlastne k tej accessibilite sme pristúpili teraz. Nielen kvôli tej legislatíve, alebo tej regulácii, ktorá vznikla, ale vlastne by sme to zakomponovali do nášho design systému pred, koľko to už je, pol roka? Viacej, ktoré to bolo aj developované, čiže už aj tie komponenty sú pripravené na to, aby boli použité v reálnom svete. A momentálne teraz pre všetkých, alebo pre väčšinu krajín, v ktorých pôsobíme, alebo ktoré používajú ten náš dizajnový systém, tak vlastne už sa to začína používať. Čiže my až teraz začneme vidieť tie čísla a tie veci, ako sa k tomu pristúpilo. Ale to, čo som počul, už vlastne minimálne z Českej republiky, keďže tam máme svojich kamarátov, dizajnerov, tak vlastne od nich, čo už mali veľmi, veľmi pozitívne feedbacky, minimálne na ten, ako som spomínal, ten swiper button, ktorý sme tam dávali, už len takou maličkosťou, že sa to opravilo, tak už ten feedback je veľmi pozitívny od tých userov. Ale k číslam konkrétnym myslím, že až teraz začneme dostávať, keďže sa to začína až teraz implementovať v tom reálnom svete, alebo reálnej aplikáciách. Ešte niekto ďalší? Nejaká otázočka? Ja by som mal ešte otázku, tam ste v jednej odrážke mali, že špeciálne fonty pre dyslektikov. Aké sú to, alebo ktoré sú to? Lebo tento výraz je pre mňa taký akože nový. Veľmi dobrá otázka. Keďže my, ako som spomínal, začali sme, keď sme si spisovali tie accessibility features, alebo tie funkcionality vlastne ktoré, tak vlastne jedno z toho nám vyšlo aj presne, že máme tu aj mnoho dyslektikov, alebo ľudí s týmto problémom. Čiže ako k tomu pristúpiť? A vlastne zistili sme, že vlastne sú aj s našimi developermi sme sa bavili, že sú aj rôzne fonty pre dyslektikov. Niektoré mám aj vypísané, môžem potom ukázať, nájdem to vo Figme. A vlastne bavili sme sa s našimi developermi a oni povedali, že áno, dajú sa vlastne injektnúť vlastne do aplikácií, že by vlastne človek si vedel prepnúť na ten font pre dyslektikov, ale potom vďaka znova našim researcherkám, vlastne, alebo jednej z nich, ktorej vlastne jej profesor, ktorý sa tomu venuje na škole, na vysokej škole v Brne už niekoľko rokov, on nám vlastne dal taký insight, že on robil nejaký prieskum, poslal nám potom aj linky na ďalšie výskumy a prieskumy, ktoré sa robili ohľadom tých fontov pre dyslektikov a zistilo sa, oni existuje ich viacero. Aj fakt tie fonty sú aj celkom cool, vlastne, lebo dyslexii ide o to, že vlastne len zo pár písmenok si tí ľudia milia. Hej? Napríklad, myslím, že to je D, B, niektoré veľmi podobné, ktoré majú vlastne tie oblé veci, tak vlastne tých zo pár písmen si tí dyslektici mília a vlastne z tých prieskumov sa zistilo, že používaním klasických fontov, ako je Arial napríklad, sa im to lepšie používalo, ako keď im nastavili tie dyslektické fonty. Čiže nakoniec z týchto prieskumov a z týchto insightov sme zistili vlastne, že urobili sme tomu dokumentáciu, dali sme tam linky na všetky tie prieskumy z toho, že vlastne my vôbec nemusíme toto riešiť. Že je to zbytočné. Takže aj to je ten insight, ktorý sme zistili s týmto. Odpovedal som? Plus minus, hej. Ja len viem preto, lebo tiež sme riešili niektoré ako keby layouty pre dyslektikov. A tam sme napríklad vedeli, že my potrebujeme len dodržať, dajme tomu, úzky, ako keby kolumnu, neviem, ako to je po slovensky, úzky stĺpec, čo najväčšie riadkovanie a tak, aby bol, dajme tomu, text ako keby iba doľava zalomený, že by nebol do bloku. Lebo ak je napríklad do bloku, tak ten dyslektik vidí prakticky nie text ako text, ale vidí taký šedý rámček. Takže, ale to sme ako riešili tiež len na také, jak máte aj teraz tam takéto dvojelementové písmo a to nám vystačilo, takže keď sme to natestovali, všetko bolo v poriadku, ale neriešili sme nejaké extra písmo pre dyslektikov. Takže preto som len chcel vedieť, že... Ale úplne súhlasím, však môžeme o tom porozprávať aj potom, s tým, že aj to bola naša prvá hypotéza. My sme boli takí celkom nadšení, že wow, však našli sme tie fonty, ináč aj jeden Slovák, neviem mu teraz meno, robil jeden super font pre dyslektikov a my sme boli
celý nadšený, že vlastne wow, developeri nám povedali, dá sa to, poďme to implementovať. Ale presne o tom to je, že keď sme si urobili ten prieskum, alebo zistili sme, že je to vlastne zbytočný effort, alebo snaha to robiť, keď oni vlastne podľa tých prieskumov vysoké percento vlastne vôbec to vlastne mu to nedá nič. Dobre, díky, spoko. Ďakujem. Ešte nejaká otázka? Ak už nie. Tak ďakujem ešte raz. Dobre, ja vidím hore. No a keď už aj Martin nám podporil dnes našu UX knižnicu, tak teda Peťo, ty si taký náš pravidelný prispievateľ do knižnice, tak čo si nám dnes doniesol? Ja som doniesol tiež knižku. Ďaká. A tým, že ja to tak aj myslím, že aj v nejakom mojom životopise som to písal, alebo na LinkedIne, alebo niekde, ja mám rád jednoduchosť, čiže simplicity. Snažím sa robiť veci stále jednoduchšími a vlastne pristupovať jednoducho k veciam. Čiže aj práve preto som si vybral knižku, ktorá sa volá po slovensky Zákony jednoduchosti, čiže The Laws of Simplicity. Je to anglická knižka. Ja som ju nedávno prečítal. Ono je trošku staršia, ale neznamená, že sa to nedá aplikovať aj teraz. Takisto ako aj keď máme Dona Normana. Je to stará kniha, ale dá sa aplikovať aj teraz a neustále. Čiže myslím si, že aj takéto zákony jednoduchosti z reálneho sveta sa dajú aplikovať aj do našich dizajnov a do toho, čo robíme aj teraz. Takže verím, že to niektorým ľuďom pomôže. Ďakujem veľmi pekne. No a pripomínam teda, kto by mal záujem aj túto knihu si požičať, tak nech nás kontaktuje ahoj@uxkošice.sk a knižnica sa nachádza na Škole umeleckého priemyslu v Košiciach, tuto na Jakobyho 15, takže stačí nás len kontaktovať. Peťo, ďakujem veľmi pekne. Ešte raz veľký potlesk pre Peťa. Ďakujem. A ja už by som k sebe privítala našich ďalších dvoch kolegov, a to Adrike a Ľuboša, teda Adrianu Šofovú a Ľuboša Kostíka, ktorí nám teda povedia, čo sa nám za posledný rok, ale teda v roku 2023 ako košickej UX komunite podarilo. Tak ahojte, čaute. Dnes vás tu teda ale je. Dobre, tak moje meno je ešte raz Adriana Šofová, tuto kolega je Ľuboš Kostík. Ako ste už viacerka dneska počuli. A bolo nám povedané, že nemáme byť stále ticho, ale že majú rozprávať aj ďalší členovia tejto komunity. No tak pre tento deň vybrali práve nás. Ja by som ešte chcel povedať tak, že poďme si pozrieť, čo všetko tá naša akože komunita robila, lebo možno nás len poznáte z toho UX piva, alebo z nejakého toho ešte možno UX pikniku, tak si to tak trošku rýchlo prebehneme. Nepočuť? Dobre. Takže čo sa nám podarilo akože posledného roku 2023? Zorganizovali sme nejaké také pravidelné stretnutia našej komunity. Jedna z nich bolo UX pivo. Bolo to viac menej presne tak pred rokom, kde Mišo Blažina nám porozprával niečo o spolupráci so štátnou správou. Takisto na tom UX pivo bolo pomerne veľa ľudí, ako je tu dneska. Takisto sme potom mali zorganizované UX pivo 12, kde sme trošku sa viacej približili k tomu umeniu, aby ste videli, že tento UX nie je len o tom usabilite a o týchto veciach, ale je to trošku ťahané aj do toho možno, že vizuálneho a dizajnového smeru. A takisto sme mali nejakú takú urban panel diskusiu. Kto tam bol, tak vedel, že bolo celkom tak akože príjemne, sviežo, takže tá diskusia prebiehala celkom rýchlo. A kde sme rozoberali, ako by napríklad tá naša UX komunita mohla pomôcť rásť a mestu. A ďalej? Keďže nás táto práca veľmi baví, tak sa snažíme prepájať profesionálov so začínajúcimi UX dizajnérmi. Ako máte možnosť vidieť, často organizujeme nejaké exkurzie pre žiakov, konkrétne sú to žiaci Školy umeleckého priemyslu v Košiciach. Môžeš ďalej? Taktiež sa nám podarilo vlastne žiakov dostať aj na World Usability Day Slovensko tohto roku. A častokrát máme aj spoluprácu s Tatra bankou, kde organizujú pravidelné workshopy pre našich žiakov.
Niekedy je naša spolupráca aj takáto, ako môžete vidieť. Je to hlavne z dôvodu, že všetko, čo tu vidíte, ale všetko táto organizácia funguje čisto len na dobročinnej činnosti. To znamená, že venujeme tomu všetok svoj voľný čas. Niekedy je to zložité, niekedy je to rýchle a niekedy je to super. Takže nielen, ako bolo spomenuté UX pivo, ale pracuje sa aj so školami, s vysokými školami aj základnými. Ale len taký fakt rýchly preklik, že na čom sa všetkom pracovalo, tak sa vypracoval štátny vzdelávací program pre odbor dizajn digitálnych aplikácií. Ďalej už viac menej ako 5 rokov funguje spolupráca s Global Logic Slovakia a takisto aj s Tatrabankou a s UDA s týmom. Vykonali sa nejaké workshopy a takisto aj Figma workshop UX Faktor pre ženský algoritmus. Takže super. Sme na to patrične hrdí. No. A čo je pre nás veľmi dôležité, musím povedať, ja ako bývalá stredoškolská učiteľka, čaute decka, je pre nás veľmi dôležité zapájať študentov do komunitného života a vytvárať im nejaký ten priestor na realizáciu. Ako môžete vidieť napríklad ukážky našej bývalej žiačky Sárky. Čau Sárka, díky. Taktiež ponúkame vlastne možnosť, ako ste mohli stretnúť naše milé žiačky pri úvode, to znamená pomáhajú nám s organizáciou pri rôznych eventoch a stretnutiach. Toto je trošku už viacej na tú knihu, ktorú ste nám odovzdali. Tak my ju vieme takto posunúť ďalej, hej, keď budeme mať niekto záujem. A? To je tvoje. No, tak môžem ja. Ďakujem. Úspešne sme absolvovali program Eskalátor, neviem, či viete, o čo tam ide, ale pripravili sme si na ňom, vypracovali sme teda strategy plán na najbližšie 3 roky. Získali sme grant od mesta na podporu týchto eventov, ako je napríklad UX Pivo. A spoluorganizovali sme konferenciu World Usability Day Slovakia. Takže plány. Chceme ďalej pokračovať v eventoch, ktoré viac menej sú už zabehnuté a ktoré vyzerá aj na základe dnešnej účasti sú celkom populárne. Určite by sme chceli viacej rozšíriť spoluprácu so univerzitou. Podpora a rast komunity, to je úplne jasné, že v tom musíme ďalej pokračovať a takisto už je viac menej rozbehnutá zase spolupráca z World Usability Day, s konferenciou World Usability Day, ktorá bude zase sa konať v Bratislave, alebo možno v Košiciach, uvidíme. No a ak sa vám tieto eventy páčia, ak radi prídete opäť na pivo, budeme veľmi radi, ak nás podporíte 2%, ktoré môžete tento rok odovzdať. Darovaním knihy do našej UX knižnice, ako ste videli, ktorá sa neustále rozrastá, alebo kontaktovať nás, ak by ste nám chceli s čímkoľvek pomôcť. Ďakujeme.